Fou. Mám tam echo taký vzadu. Napadlo ma tu tomu echu, keď bol Bača v Tatrách a prišiel tam Jack Holtry. Bol som u vás v Tatrách a som mi zvolal čudesná ozvena. Jaká? Zvolám do hory, že haló! A z hory sa ozvalo Dream Peace. Takže čudesná ozvena tu bola tiež, ale nie až taká úplne. Čo bolo čudesné, boli výkony. Boli excelentné výkony a tešíme sa s vami. Ešte nie, ešte nám to chvíľku chýba. Čo si nám chýba? Takže dáme ešte niečo. Poukladáme veci. No a my si môžeme povedať, že 7-krát sme sa stretli. 7-krát na ihriskách. Prvý raz 19. maja v Hertníku, druhý raz v Becherove 30. júna, v Olšavciach 7. júla, v Kabotove 28. júla, v Hravovci 18. augusta, v Sveržove 8. septembra a v Zlatom napísané 15.9. malo byť, ale je 20.9. A však bolo fajne. Presne tak. Je úplne jedno, aký to bol dátum, hlavne, že bolo dobre. Počasie nám vyšlo, doprialo nám, trošku popršalo, trošku pofúkalo, teraz svieti a my môžeme vyhodnocovať 7. kolo detskej hasičskej ligy okresu Bardejov. Všetko je nachystané, aby sme vyhodnotili. Myslím si, že začneme najmenšími. Šmolnovia síce odišli, lebo viem, že mali utekali, lebo štartovali v prvom kole dvakrát. Takže poprosím, sú tu nejakí? Dobre, takže poprosíme. Prvé miesto v kategórii mladší, žiaci, dievčatá, chlapci, 21-54, Gaboltov. Gratulujeme, poďte vystúpiť, dostanete nejakú medaľ. A ako na bedňu, presne tak na bedňu. Bedňu máme v rámci nejakých dotácie. To si sa postaral, aby bolo. A tešíme sa, že máme stupeň výťazov pre tých, ktorí sú najlepší v prvej trojke. Takže dnes v kategórii mladší, žiaci, Gaboltov. Sami miesta boli. Gratulujem. Čo? Na podpusu mňa je. Zajapkame. Zagratulujeme. Najmladších súťažiacich. Hotovo? Poďte. Dobre, super. Ja po tom ocenení. Kategórii dievčatá, už takéže skoro tínedžerky alebo tínedžerky a viac. Máme 4 týmy a poprosím, aby ste bol 4. tým Hrabovec, čas 24.94. Gratulujem. Poprosíme o dekoráciu. Hotovo? Hotovo. Zaradte si také efektne. No a prvé tri týmy poprosím, aby vystúpili celý tým zase na stupeň víťazov. Miesto číslo 3, čas 17.08. Domáce zlaté. Miesto číslo 2. 16.27. Herník. Dnešní víťazí z časom 14.92 obec, ktorú ja mám veľmi rád a volá sa White Tower Beloveža. Gratulujeme, aby ste vystúpili na stupne víťazov, aby ste prevzali metále, teda, také malé, metále, vecné ceny, ktoré venovali sponzori. Prvý stechy väzníky M160, 100 milia zdravotnické potreby, Trisky Production, Ahoj TV, Svet hasičov a Kotva Minimarket. Takže ďakujeme týmto ľuďom, ktorí sa postarali o to, aby tento tretí ročník mohol fungovať, aby sme mohli zase súťažiť na týchto ihriskách, ktoré boli. Bolo tu bolo 7 minút, jedno to bolo 5. Takže tešíme sa, že nám pribudli súťaže, veríme, že o rok nás tu pôl ešte bude čakať viac. Ideálne, keď bolo 20. No, Ďakujem. Ja tak pogetujem. Máte dvoje pivo? Buďme dobrý v tom, že tak ide, ale to až na druhý rok sa dozvieme. Veríme, že dožijeme, budeme, ako hovorí, keď budeme hodní pristáť pri zeme. A svojím dielom prispieme do tohto ďalšieho, tohto ročníka. Takže tešíme sa s víťazmi. A ja by som povedal, že zaľapkajce im silno. Gratulujeme.
Tak, tak. Ty tam komisielači, ty si nevíš, ne? Ty komisielači, ja ďalej odihľadím. Dobre, ja by som im povedal ešte jedno, že vidia, že som zapriškáme a tu zostaný ten net, ale čo mám povedať je jedno, že verím tomu, že na budúci rok to posledne na to takto mesiac skôr, si nevíš, že to ďalej, aby mohlo tie konie prázdne, aby každý mal potom svoj pokoj aj celkové, aby bolo pekrejšie. Možno to nevíde, ale je fakt, že to vyjde. A samozrejme, ako bolo to vyjde, možno bude po ďalších nejakých 24 moje pekrejšie, ktoré je viac. Tešíme sa z toho, že sa kdo máme prešli, čo sa máme viac. Čo? A ty zase nie budú? 9, no. Takže môžeme. Takže všetko dodekorované. Ešte nie, ešte nám niekto chýba, ešte nejaké metály, oceníme s účastnými metáľami a držíme palce na druhý rok, miesto číslo 1, 2 a 3, samozrejme všetky osoby, ktorí sa zúčastňujú. A teraz som poprosil kategórii muži, teda muži, budúci muži, chlapci, šukovčaci, aby vystúpili už len velitelia od miesta číslo 8 po miesto číslo 4. 8. miesto, Gavaltovo 19-15. Muži. A najkrajšiu poslali. Pekne, tešíme sa. Miesto číslo 7, zlaté, 17,59. Iba jeden, stačí. Miesto číslo 6, 15,86, kávnište. Miesto číslo 4, 5. Dáme Hrabovec. 5, Hrabovec, 15,77. A miesto číslo 4, 14,73, Bieloveža. Traja chlapci, dve dievčatá, vyhrali to chlapci, takže v kategórii chlapcov oceňujeme veliteľov, diplomom a taškou, ktorá obsahuje nejaké veci, ktoré sa dajú asi požívať. A verím tomu, že sú zdraví prospešné. Gratulujeme. Cenu rozdáva veliteľ DHZ Zlaté, Peter Klimek a Martin Kruka, ktorý je aj hasič profesionál. Takže ďakujem pekne, potlesk a zaradiť. Miesto číslo 3, poprosím celý tým už na skupine víťazov s časom 14.70. Predievce, otecké čovu. Na dvojku sa dnes postaví tým z okresu Bardejov s časom 14.65 a miesto číslo 2 patrí obci Vekeriv! Hej, hej, Vekeriv! A okienko, je to Vekeriv, ale keď sa povie, že kde? V Vekerijove. Takže toto už som sa naučil konečne, jedna z vecí. Ale čo je úplne isté, že víťazí dnešného 7. kola s časom 14.27 sú susedia z obce Sveržo! Gratulujeme! 14.27, nie je to rekord ligy, ale je to najkrajší čas dnes tu v Zlatom v jeho 7. kole. Preto máš nieko, takže Sveržo, skoro domáci na mieste číslo 1. Poprosím odovzdať všetky veci. Ja som hral tak. Ja som na 10, ne? Počkaj, to to Ivanka má jednu. Tak, ona. Ale tak potom... Ne, má jedni bojú. Nesmrteľný Freddie Mercury, kým oceníme tých, ktorí sú najlepší v dnešnom kole, zaspieva, že sme frajeri aj tak. Si hovoril, že profesionálny hasič, ale aj šťastný kominiar. Nie šťastný kominiar, šťastie, prinášajúci kominiar. Tak. Ale musíš mať gombičku. Ale aj s manželkou. S vlastnou. We are the champions. We are.
ako včera. Ako včera na super pohári. Akorát, že je to radosnejšie. Tí ľudia, ktorí majú pred sebou veľkú budúcnosť hasičskú a takisto aj DHZ-ky, môžu byť tí, ktoré majú takéto kolektívy, lebo možno na poriešenú budúcnosť. Potlesk pre víťazov dnešného kola, dnešného 7. kola, ktoré sa konalo zlatom. Gratulujeme. No a nás čaká ešte jedna veľmi milá povinnosť, ktorá sa nekoná každý deň a nekoná sa každé kolo. A to je vyhodnotenie celkového poradia za 7 kôl, ktoré sa konali. No a my sa poďme pozrieť, ako to bolo v kategórii začnenie mladšími chlapcami. Miesto číslo 3, bodov 4, Hertník bol raz na súťaži. Hertníku domácom. Máme zastupcu Hertníka? Mladší žiaci, máme nejakého. Miesto číslo 2, Rokitov a bodov 22. Nech sa páči vystúpiť. Kľudne aj celý tým na bedňu. A miesto číslo 1, bodov... A bodov 38, miesto číslo 1, Gaboltov. Nech sa páči, celkové poradie v kategórii mladší chlapci a mladšie dievčatá. Fotka, potlesk pre najmladších, naša budúcnosť, ktorá rastie v týchto radoch v kategórii najmladší, chlapci a dievčatá, nech sa páči, poďte dole. No a prosím teraz v kategórii dievčatá miesto 4 a 5, aby vystúpili iba jeden vedúci tímu, kolektívu s počtom bodov 5, Kalnište v kategórii dievčatá. A miesto číslo 4 s počtom bodov 30. Zlaté, nech sa páči, po jednom výstupke. Je to Kalnište, máme? Máme Kalnište. Takže nech sa páči. Diplom za 4. a 5. miesto a pohár za účasť v lige. Odozdáva veliteľ úzne organizácie DPO Slavomír Havír. Gratulujeme. Zatlieskame. Ďakujeme, zaraďte sa. Miesto číslo 3, bodov 34, Hertník. 35, miesto číslo 2, Hrabovec. A miesto číslo 1, bolo jasné už dnes ráno, keď sme stali. Počet bodov 47, Beloveža. Nech sa páči, nastupne víťazov. Pre pohár, ktorý ste si sami zaslúžili svojou činnosťou. 7 kôl, 7 úspechov.
Takže vyhodnotili sme kategóriu dievčat a vidím, že šampanské tečie potokom veľveží radšej ako vypijú, takže je dobré. Detské šampanské, kto by ho pil, ne? No a v kategórii tej, ktorá bola najviac obsadená, kategórii chlopov, skoro chlopov, jak som povedal, chlapcov, šukovčakov, tínedžerov, to máme tak. Prosím, od miesta 9 to miesto číslo 4, aby vystúpili po jednom a v mieste číslo, kde chytáme zbu, kde chytáme zbu. Miesto číslo 9, bodov 8, Gaboltov. Miesto číslo 8, bodov 18, Olšavce. Miesto číslo 7, bodov 19, Zlaté. Šieste miesto, bodov 20, Kalnište. Miesto číslo 5 a 30 bodov zapísali v tomto roku Hrabovčania. A miesto číslo 4 s počtom bodov 41 zapisujú borci z obce Beloveža. Nech sa páči, po jednom vystúpte. Prezmite pohár. Potlesk. Ďakujem pekne, starajte sa. No a trojka najlepších v kategórii. A tu sme sa točili bedňuty. Aha, zabudol som, takže sa se presúvam, aby som nemezbil. Miesto číslo 3, bodov 43, Sveržov! Bodov 48, Bretejovce! A miesto číslo 1, the best, najlepší, 53, Becheril! Gratulujeme! Jednoducho najlepší sú tam. Obetoval svoje šampanské pre Becherovčanov. Pekne ich vykropil a doprial im to, že sú tento rok najlepším tímom detskej hasičskej lige. Gratulujeme všetkým, ktorí sa umiestnili na popredných miestach a veríme, že o rok sa stretneme všetci, ktorí budeme môcť a budeme vládať prísť. Slavo, ešte by si dačo chcel? Ešte by dačo chcel. Na rýkeši? Tak, hľadáme najrýchlejších, takže kým nájdeme tých dvoch, ktorí sú najchytrejší v kategórii prúder a prúdarka, tak chcem povedať všetkým, ďakujeme hlavne organizátorom, nie len dnešným, ktorí sú tu zlatom, DHZ zlaté, obec zlaté, ľudia, ktorí majú k tomu blízko, ale všetkým, ktorí robili všetkých 7 gól, lebo naozaj je to makačka a drina, takže gratulujeme a tešíme sa s nimi, že boli ochotní byť účastní a spoluúčastní. No a mne ešte pripadla jedna milá povinnosť. Našli sme dva časy, ktoré boli dnes najrýchlejšie. 14.02 na pravom terči, v prvom útoku Veloveža. Pravý prúd.
a z chlapcov to bol zase ten ľavý prúd a druhý útok 13-97 Becherov. Ty vieš, že to bol ty? Tak je dobre. Takže ešte najrýchlejší prúdar, najrýchlejšia prúdarka. A máte za odmenu langoš. Ja by som bral, ja som mal, som povedal, že druhý nedám, ale gratulujem aj ja najrýchlejšiemu prúdarovi prúdarke. Ďakujem pekne. Doradiť, zaradiť, schodiť, super. Gratulujem všetkým. Odozdávam slovo ešte veliteľovi, ktorý chce povedať nejako niekoľko milých, verím, že aj rozumných slov. Takže škoda, že sme mysleli na to až na poslednú chvíľu, ale najlepšie prúda pod Várka si to zaslúžia a domáci ich ocenia langošom. Nie je to zlé, lebo je to fakt chutné. Jedol som to dneska, takže odporúčam. Chcem sa spýtať, došlo k nejakému úrazu dneska? Mal niekto nejaký problém? Keď nie, okrem úrazu toho duchovného, duševného, že nebude ste prví, ale nevadí. Na budúci rok budete všetci prví a už dneska ste boli prví, lebo takýto nepriaznivý čas, aký som vám ukazoval z začiatku. Fakt, zaslúžite na to veľký potres a tleskajte im. Taký kolektív malých hasičov a v takomto čase behať. Dúfam, že všetci obidíte zo zdraví, že nebudeme mať nejaké SMS-ky na budúci týždeň od mamičiek a oteckov, že tá cesta zrobili. Ale všetko je dobre. Keď si spomnem, dneska som už tu rozprával, pred 3 rokmi, keď sme začínali, bol v prvom ročníku, boli časy cez 20 sekúnd a tak. Boli sme šťastní, keď sme ukončili pokus. Teraz, taká progresivita, ako je teraz, sa bijeme s časmi 14-13 niečo. Je to úžasné. Úžasné na tom, takže ja vám aj zavidím, aj blahoželám. A mne už nič iné neostáva, iba poďakovať sa domácim, samozrejme. Pani starostka kolektívu hasičov zo Zlatého zatieskajte im veľký potlesk. Tretí rok finále po sebe. Napriek tomu času, aký je, to si nevyberieme. Chcem poďakovať všetkým rodičom, všetkým vedúcim kolektívom, ktorí vás pripravovali na tento ročník 23. A už iné neostáva iba čakať na rok 2024, dúfame, že nás bude možno ešte aj viac. 25! A dúfam, že ako som povedal, že možno to urýchlíme a skončíme nejak koncom prázdnin, aby to bolo také počasu lepšie, lebo my si to nevyberieme, tam máme nad sebou veliteľa, ktorý nám rozkazuje, ako bude. Tak ja vám všetkým blahoželám víťazom, tí, ktorí ste sem prišli a nemáte účasť na to, že ste skončili 4., 5., 6., verte tomu, na budúci rok budete mať viacej šťastia, možno budete na ich mieste. Takže, nie, ešte niekto chce niečo povedať? Takže, hasičky, hasiči, na môj povel končiť pozor, hasičskému športu trikrát hurá, šťastnému návratu domov rozchod. Ja doplním svojim slovom vás dnes obšťastňoval, alebo zosmiešňoval Marian Beňa, púšťal muziku Lukáš, takže tešíme sa, veríme, že o rok zlatom, či už to bude finálové, alebo nejaké iné kolo, veríme, že sa stretneme a budeme môcť. Krásnu nedeľu prajem ešte, krásny koniec, záver roka. Jeseň je už tu, vyzerá, že v plnom prúde, takže veríme, že Šarkaňok ešte budeme púšťac a potom príde krásna zima, kde budeme lyžovať a teší sa zo snehu.